Pekný večer aj pri sledovaní prehľadu športu. Zápas o tretie miesto na švajčiarskom pohári sa skončil víťazstvom Norov. Slovensko podalo o triedu lepší výkon ako proti Bielorusom, no opäť strelilo len jeden gól a prehralo 1-3. Naši teda obsadili Nároza Challenge posledné štvrté miesto a oproti minulému roku si o jednu priečku pohoršili. Trénera Vladimíra Vujtka naďalej trápi chabá koncovka. V posledných štyroch zápasoch dalo Slovensko len 4 góly. Marián Gáborík je opäť vo forme, ktorou vystrieľal LA Kings Stanleyho pohár. Skoroval aj proti Arizone, v posledných štyroch dueloch dal už 6 gólov. Real Madrid završil skvelý rok získom trofeje, ktorá mu doteraz chýbala. Vo finále majstrovstiev sveta klubov zdolal argentínske San Lorenzo 2-0. V anglickej lige zahviezdil Martin Škrtel. Jeho krásna hlavička rozhodla v nadstavenom čase o remíze Liverpoolu s Arsenalom 2-2. Bývalý majster sveta v superťažkej váhe Muhammad Ali je v nemocnici. 72-ročného boxera hospitalizovali so zápalom pľúc. V dramatickej koncovke mužských pretekov s hromadným štartom v biatlonovom svetovom pohári vyhral Rus Anton Šipulín. V pokľukách tak zopakoval víťazstvo zo šprintu. Norská bežkyňa na lyžiach Marit Bjergenová a Talian Federico Pellegrino sa stali víťazmi šprintov svetového pohára vo švajčiarskom Davose. Slovenka Alena Procházková neúspela v kvalifikácii, keď na 1,5-kilometrovej trati voľnou technikou obsadila 34. miesto. V druhý súťažný deň Tatranského pohára museli organizátori pre nepriaznivé poveternostné podmienky zrušiť aj preteky FIS v skokoch na lyžiach. Skokani sa v Tatrách predstavia najbližšie v januári v rámci 27. svetovej zimnej univerziády. V Dolnom Kubíne sa na zimných majstrovstvách Slovenska definitívne rozlúčili s plaveckou sezónou. Slovenský šampionát v krátkom bazéne ovládla len 16-ročná Andrea Podmaníková. Basketbalisti Handlovej pokračujú v sezóne s novým kormidelníkom. Branko Maximovič mal v minulom kole víťaznú domácu premiéru proti Komárnu. Včera nastúpil MBK v Leviciach. Volejbalový Spartak Myjava prehral už 7. zápas za sebou. V druhom kole nadstavbovej časti v skupine o 1. až 6. miesto nestačili kopaničiari na Prievidzu a doma jej podľahli 0-3. Pre hokejistov bratislavského Slovana nebudú tohtoročné Vianoce žiadnym leňošením. Už zajtra ich čaká ďalší zápas KHL proti Toliaty. Na štedrý deň privítajú Nižne Kamsk a sériu 7 domácich zápasov zakončia na Štefana proti Petrohradu. Naša hokejová 20-ka je už v dejisku majstrovstiev sveta. Mladíci sa ešte pred odchodom na šampionát zabávali a niektoré fóry boli poriadne štipľavé. Tak si aj využite dnešný večer s úsmevom pri športe. Dovidenia zajtra.